čím doma kúrite? No tak máme, ako, keďže bývame v paneláku, takže máme také kúrenie. A zhruba asi akú teplotu doma máte? No, teplo. Tak ako by nemalo byť, to je pravda. To je asi koľko? 24, minimálne. A tam mne už býva zima. Aha, tak zimomravá. Áno, takže nemalo by to tak byť, prepáč, ale teda ja mám rada teplo, takže fakt, že je to viac. A nemáte potom doma problém so suchým vzduchom? Mali sme, ale vyriešili sme to tiež. Ako? Sme si kúpili zvlhčovač a čistič vzduchu, aby sme teda mali taký, aby nám to vlastne odsávalo, hej, tie všetok ten prach a tie nečistoty. A napríklad na noc sťahujete trošku kúrenie, alebo nie? Nie, vôbec. Nie, lebo by som zamrzla. Musím ísť dieťa prezliť na to. Čím doma kúrite? Plynom. Bývate bytovke? V dome. A aké to má pre vás výhody, ten plyn? Nemusíme stále prikladať do pece. Máte nastavenú aj nejakú štandardnú, konštantnú teplotu? Áno. Áno, nastavujeme si tak podľa potreby. Máte to nejako rozlišené počas dňa, tie teploty? Nie. Nie. Mohli by sme, ale nie. A máte napríklad na večer potom skôr zimšie, alebo stále tá istá teplota? Stále rovnako. Áno. A zhruba je to asi koľko stupňov? 22. A máte u vás pocit, že máte skôr suchší alebo vlhší vzduch? Taký normálny. Ani nie úplne vlhký, ale ani úplne človeka nesuší. Takže tak normálka. A viete, aj máte nejakú predstavu, že asi tak koľko môžete vlastne, koľko vás môže stať jedna vykurovacia sezóna? Nie, lebo to sa tým zaoberám už, takže ja nie. Dobre. Čím doma kúrite? Ústredné kúrenie v byte. A akú zhruba teplotu doma používate? Okolo 20 na 22. A zvyknete si na noc meniť potom teplotu? Na nižšiu napríklad? Podal by som, že áno. A je to asi koľko stupňov? Okolo tých 21, ale menej už asi nie. Záleží aj od počasia vonku, je to také individuálne. A aj viete napríklad nám povedať, že aké náklady máte za takú tú jednu vykurovaciu sezónu v byte? Myslíte v eurách? No, ťažko povedať. Naposledy to bolo asi okolo 400 eur, ak sa nemýlim, ale nepamätám si to presne. A čo sa týka teda toho kúrenia, tak máte skôr pocit, že máte doma vlhšie alebo suchší vzduch? No, to záleží tiež, či sa viacej perie a tak, či sa viacej varí. Ale skôr sa snažíme udržať taký vlhší vzduch voli malej. A čím potom zvlhčujete, keď zvlhčujete? Skôr sa odvlhčuje, keď sa otvárajú okná, alebo tak, ale zvlhčovať vzduchu nemáme, alebo niečo takéto. Chcem sa spýtať, že čím kúrite teraz v zime? Plynom. A bývate v dome teda tým pádom? V dome, áno. Vyhovuje vám to kúrenie? No tak je to bez roboty, nerobíme nikomu zle s dymom, že v tejto doline je plynofikácia, ale pritom ľudia kúria a keďže je to dolina, všetko sa to drží. Ja napríklad, odkedy tu bývam, cítim priedušky. Takže myslím si, že ten plyn, hoci ho každý má, ale ho nepoužíva. To ma tu ako dosť otravuje. Lebo v podstate sme v krásnej prírode a človek si ničí zdravie nejakými. A tým, že sme v doline, že tie hory okolo nás to nepustia ďalej, takže je to ovzdušie, myslím si, značne znečistené. A máte nejak aj nastavenú teplotu, nejakú štandardnú, alebo nejako meníte teplotu v dome počas dňa, že čo cez deň máte vyššiu, v noci nižšiu, alebo práve naopak? A čo? Teplotu, že či sa nastavujete teda na tom plynovom kúrení? No, cez deň je vyššia, aby sme proste boli v tom určitom komforte a v noci samozrejme je tá teplota nastavená nižšie. A mi poviete, že aká teplota to zhruba je? Tak v noci tá 17-18 a počas dňa 22-22,5. A aj si doma zvyknete merať, alebo respektíve máte doma merače vlhkosti, že viete, koľko máte doma vlhkosť relatívne?
Máme, ja to nejak nesledujem, skôr manžel, ale máme ten merač, ale nepoviem vám, ako. A pocitovo máte pocit, že máte skôr suchšie alebo vlhšie doma? Myslím si, že vlhšie v dome je vždy vlhšie ako v paneláku trebárs. A vyhovuje vám to pre vaše dýchanie to vlhšie skôr? No, nesťažujem si asi, áno. Čím doma vlastne kúrite? Plynom. Prečo? Je to ekologické a není z toho toľko dymu. A máte to nejako aj nastavené teplotne na nejaké režimy denné a nočné? Viete čo, termostat je tam, a keďže sme väčšinou doma, takže je to na jednu teplotu nastavené. Nemáte potrebu nejak v noci skôr znižiť tú teplotu? Ani nie. A štandardne asi koľko stupňov mávate doma, ak teda viete? Od tých 20 do 22 stupňov. A máte doma, máte pocit, že máte doma skôr suchší alebo vlhší vzduch? Suchší. A aj to zvyknete nejako zvlhčovať, nejak dodatočne? Viete čo, manželka má kvetináče, kvety, takže to prirodzene zvlhčuje, ako polieva kvety. Takže, ale aj viete nejakú relatívnu vlhkosť, ako máte v dome, či ani nie? Okolo medzi 50-60%. Tak to máte ale dobre? Áno. To je výborne. To je nový dom, takže tam sa tá vlhkosť relatívne drží v tom rozmedzi dobrovom. A chceli by ste niekedy nejaký iný zdroj tepla, alebo vám vyhovuje teda toto plynové? Toto nám vyhovuje. Elektrina je drahá, takže plyn zatiaľ vychádza lacnejšie ako elektrina. A pevné palivá neprichádzajú v úvahu. Výborne. No.